Detská predajňa Baby Babo uspokojí požiadavky aj toho najnáročnejšieho rodiča. Ponúkame široký sortiment kvalitného tovaru pre budúce mamičky i pre vášho školáka. Dieťa prináša novú radosť, zmenu aj mnoho milých starostí. Kvalitná obuv Protetika je obľúbenou značkou topánok a zárukou zdravého vývinu malých nožičiek. V našich postielkach sa vaša ratolesť vyspí do ružova. Na dovolenke oceníte cestovnú postielku, pri varení večere ohrádku. Dbáme aj o bezpečnosť vášho dieťaťa a preto ponúkame kvalitné autosedačky a podsedáky rôznej váhovej kategórie značiek Romer, Koto Baby, Cybex či Be Safe. Naše detské kompletné izby splnia predstavy o útulnej a praktickej izbe pre vaše dieťa. Naša predajňa má k dispozícii prebaľovacie pulty, deky, teplé fusaky, nosiče, kreatívne hračky, jedálenské stoličky, jemné osušky, kojenecké potreby i chodítka pre prvé nesmelé krôčiky. Prechádzky s bábetkom budú ešte príjemnejšie s kočíkmi renomovaných značiek Guessline, Britax, Babeto, Espiro a mnohých ďalších značiek. Čerstvé mamičky uvítajú odsávačky mlieka, tehuľky za pohodlnú spodnú bielizeň od renomovaného dánskeho výrobcu Carivel. Na stránke nášho e-shopu nájdete v sekcii Pre mami dôležité a užitočné informácie aj odpovede na otázky, ktoré trápia každého rodiča. Baby Babo vám so svojimi produktami uľahčí prípravu na najdôležitejšiu a najkrajšiu profesiu. Na profesiu zodpovedného a starostlivého rodiča. Náš odborný personál vám vždy ochotne poradí pri výbere správnych autosedačiek či kočíkov.